Vážení páni poslanci, vážené dámy a páni, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva v Námestove. Na dnešný deň bola volaná táto schôdza pozvánkou, ktorú páni poslanci obdržali. Skôr než by som ten program vás schváliť, respektíve doplniť, navrhujem pracovné komisie v nasledovnom zložení. Mandátová komisia, pán poslanec Černík a pán poslanec Hrelišík z každej strany. Poprosím mandátovú komisiu potom pri hlasovaní, treba menovite, by som povedať mená, aby sa to potom do tej zápisnice vedelo napísať. Navrhujem komisie, navrhujem teda pána poslanca Bolibrucha a pána poslanca Jankuliaka. Za overovateľov zápisu pána zástupcu primátora, pána poslanca Ťapáka a pána poslanca Kuchárika. A za zapisovateľku magistru Kovalikovú s tým, že je trošku nakladnutá, alebo viac nakladnutá. My sme zavolali aj zástupcu Vojtechovskú, ktorá by ju v prípade potreby, že by ju zastupila. Takže ak sú nejaké iné návrhy, páni poslanci, nie sú, tak dám hlasovať o pracovných komisiách a bolo, kto je za, to zvýhne ruku. Ďakujem. Kto je proti? Nikto. Držal sa tiež nikto. Takže všetci prítomní poslanci sú za. Je nás nadpolovičná väčšina, môžeme rokovať. Čo sa týka programu dnešnej schôdze, dnešného teda zasadnutia, máme tu napísané v pozvánke 12 bodov. Ja to prečítam aspoň ten názov. Najprv po číslo 1 informácie o činnosti mestského úradu a kontrola plnenia uznesení. Za druhé výročná správa mesta Námestova za rok 2012. Za tretie plnenie rozpočtu mesta 30.6.2013 a monitorovacia správa programového rozpočtu 30.6.2013. Za štvrté rozpočtové opatrenie číslo 5 z roku 2013. Za piaté zmena rozpočtu domu kultúry Námestovo, zmena rozpočtu technických služieb Námestovo a kalkulácie cien technických služieb Námestovo. Za šieste protest prokurátora proti VZP mesta Námestovo číslo 3 domov 2013 o zákaze podávania alebo požívania alkoholických nápojov na verejne prístupných miestach na území mesta Námestova. Za 7. protest prokurátora proti VZP mesta Námestovo číslo 2 z roku 2009, to sú pravidlá času predaja v obchode a času prevádzky služieb na území mesta Námestova a pravidlá ochrany obyvateľstva pred hlukom a vibráciami. Za 8. schválenie súborného stanoviska ku konceptu územného plánu mesta Námestova a vyhodnotenie variantov konceptu. Za 9. transformácia technických služieb Námestovo. Za 10. prevody, nájmy a vypožičky mesta Námestova. Za 11. rôzne a za 12. interpelácie. Spálo poslancov, je nejaký návrh na doplnenie programu, kde sa páči, pán poslanec Jankuliak. Pán primátor, páni poslanci, ja by som navrhol pár zmien. A to je prvý bod, činnosť mestského úradu, pána prednostu by som ani neriešil, nakoľko je čistá strana, chýbajú materiály. Ďalej navrhujem vypustiť bod číslo 8, schválenie súborného stanoviska, nakoľko tiež nie sú materiály k tomuto bodu. A bod číslo 9, transformácia technických služieb by som dal hneď ako druhý bod, aby sme sa začali tomu venovať čo najskôr. Čiže transformácia je bodka. Informácie, neviem, aké pán sa neviem. Dobre, neviem, aké podklady, ako dobre. Možno tak uvieram, že toľko, to nedávno chodí, že ešte vypísané nejaké informácie, ale už posledné 4 zastupiteľstva dostávame stále čisté strany. Takže ja neviem, či činnosť nefunguje, alebo... Môžem povedať, materiály chystáme minimálne 10 dní pred zastupiteľstvom. 7 dní pred zastupiteľstvom má vám žitu.
Väčšina tých vecí aktuálnych sa deje ešte ten týždeň. Neviem, či to potrebujete čítať, tých pár vied, alebo stačí, keď to tu povie. Nebolo by potrebovať, potom keď sa občania spýtajú, aby tiež to stále sa zamýšľajú na tým, že či vôbec funguje. Budete či sa stále, to bude škoda, ako aj papiera. Dobre, veď, ideme sa vyjadrovať ďalej. Neviem, čo sa deje za kresťanie. No, takže ešte poďme k tomu, čo sa tam máme. To znamená, že čiže transformácia technické námestov od dvojka, potom čo si to ako to druzevný plán? Osmičku úplne vylúčiť, nakoľko tiež tam nie sú to materiály. A vôbec osobne ja nemám ani prehľad, aké by som mal schváliť stanovisko, aké sú boli vyhodnotené variáty. Pán Rostica, nech sa hovoríš, Martin, aby som ti to vysvetlil. Dnešný tam materiál je z toho, pretože tam je výstup z komisie výstavby. Minulé sme tu 26. prebrali nejaké tie pripomienky, ktoré boli si prítomní. A sme hovorili, že treba ostatné pripomienky, ktoré ešte neboli prebrané na komisii výstavby, aby bolo prerokované. A potom sa to zase opätovne prerokuje na zastupiteľstvo. Čiže s tými pripomienkami, nebude dávať do materiálov tie pripomienky, ktoré boli občanov a stanovisko komisie. Je tu zápis všetko, ja som to mal pripravené v tomto smere, takže prejdeme tie pripomienky jednotlivé, ako sme to minule prešli a vyjadrujeme sa k tomu. Nebolo to tu? Dneska na zastupiteľstve? Čože? Dneska na zastupiteľstve to budeme prekázať? No. Tak ako sme to prešli, ako sme to riešili minule? No prečo? Ale minule sme to mali, podklad sme mali papier. Nebolo, ja som presne nevedel, o čom to riešili. To varne chcete to riešiť teraz pripomienky, keď nemáme nič. Tak, tak to, to je to isté, čo ste mali minulé. Sa v nich pokračuje, že ste ich prebrali všetky. To je ten istý materiál, žiaden iný, ale ste to nespravili na jednom, nestihlo sa to. A prečo som neodrobal tie dve strany, nevyplačili dať sa, aby sme vedeli, na čo sa pripraviť. Ja nie som vôbec týmto pripomienkami pripravený, vôbec ako to budeme riešiť. Ste sa dohodli na tom zastupiteľstve, že na nasledujúcom budete v nich pokračovať? Áno, ale sme sa dohodli, že budú materiály podklady, nemáme nič. To, ako ja to teraz ako. Prepáve tam mali byť pozvanie na tú komisiu, poslanci majú záujem sa tam na kľudu čestného, ale poslal si nás iba rád a dosť. Preto ja že ani, nemám ani predstavu, aké ideme riešiť vlastne za pripojenky. A takto z hlavy to je naša nedoženie. Tak ešte hodnú výhu. Ja som videl, kde mi to hodnú výhu. Ja som videl asi v tom teraz problém, že zúčastnili ste sa komisii dvaja. Ale to, tieto materiály, tie pripomienok si dostal každý. Ja som vám to dal tiež. Každý to má. Na vyjadrenie? Na vyjadrenie z komisie. Nemá nikto. Z komisie ide to. Do materiálu sa to nedá, z komisie sa tým ďalej nedostanú. Tak ako minulé neboli. Pán poslanec, aj kolega, to poviem takto, ako ja nesúhlasím, povedzte mi, jednoducho mi prešla prvé návisti, povedzte si, kedy je, alebo ste schopní schváliť ten územný plán. Z iných komisií dávajú sa nejaké stanoviska členov komisie, alebo komisia to ako také? No ja posledujem, nedáva sa nič. Takže veď nič, veď poriadku, ja ako ja to zverím, ako keď sa neschváli, ja vám kúpiť dvíha nebudem, teda jednoducho som z toho smutný, čo prešiel celý rok a my zase prešľakujeme na jednom mieste. Ale to nie je naš pivo. Predsedovia komisie sú poslanci. Vždy, keď sa prerokovala problematika, ten predseda komisie povie stanovisko komisie. Takto to fungovalo doteraz a funguje ďalej. Máte tam prevody majetku. Komisia výstavby doporučuje, nedoporučuje. Predseda komisie. No, to nie je problém, no, ale to pri stanovisku. Pri každej. My máme súkromné stanovisko, žiadne vyjadrenie. Ja neviem, či mám nechyba, alebo ostatní nechyba, ale alebo sa mohlo tie tri strany, kde sme skončili na posledný prevod. Sú dve možnosti. Sú pozvaní spracovatelia územného plánu, aj zadávateľ, tá pani, ktorá nás zastupuje. Prídu tu, môžete tu prejsť, čo budete vedieť schváliť, schválite, čo nebudete, nie. Alebo im môžeme zavolať, už tu nechoďte, lebo zás potrebujete nejaké kolo s poslancami prejsť. Toto ste mali, ktoré som rád, tieto pripomienky, všetky ste mali k územnému plánu občanov. No a v minulé, keď bolo 26.6., tak si to mohol odškrtávať, dneska si to mohol doniesť. Máš to u seba, máš.
Prvý... Mám, lebo som bol na týchto misiách, ja som si to stiahol. Ale zase, ja som predpokladal, že tá celá vec je končená, sme to poslali. Že sa prerokuje v komisii, to je inžinierka hovorila, že sa to prerokuje v komisii a že budeme pokračovať na zastupiteľstve. Tak sme to uzavreli, seriózne sme to uzavreli. Je to nutné dneska, ale sme to prerieši, ako mi to sčasom zvolili. Lebo to je to, čo naťahovať, tam nie je čo naťahovať, je tu stanovisko komisie, prečíta sa celá problematika. Vysvetlí sa, sú pozvaní, aby vám to odborné, my sme to my nehovorili lajkovi. Ten, kto nám to spracovával, to vysvetlí, aby áno, nie, ak nie, tak odložite. Ale môžeme zase od fajkovať za opäť pripomienť. Keď sa nedorobíme, čo očakujem? Ja by som povedal, že pondelku pracujeme stretnutie, opäťli, poslávame každému poslancovi. Ktorý sme učinu, že nie je stretný. To je normálne, nie? Neviem, nech sa riadia ostatní. Návrh pána poslanca oproti programu poslanky je namiesto bodu číslo 2 ide transformácia technických služieb. Bod číslo 8, to je to schválenie konceptu, stanoviska konceptu územného plánu vyhodiť. A ostatné body sa jednoducho posúvajú a dostávajú, pretože namiesto správy, namiesto informácií bude transformácia. Nie, Martin, poviem ešte jednu takú. V zásade, ak teda bude čas, myslím, že tu, ak tu nám prídu veľký a pán veľký, že je pozvan, že by sme to mohli prejsť, teda, že lebo tu sú tri, vlastne uznesenie má tri časti, že prerokovalo, kde ho spavne, čiže asi minimálne to Ačko by sa mohlo, aby sme tu nemuseli zachodiť jednoducho rád a vlastne to, čo vlastne sme minulé, že ako prešli, tie vody, tak pokračovať v tom a vlastne to súdobne nejaké stanovisko sa môže schváliť. Vieš stanovisko komisie? Budeš vedieť rozhodnúť? Nie, teraz nie stanovisko komisie, ale možno sa urobila trochu chyba, že to stanovisko sa mohlo nezaslať mailom, aby bolo... To nie je problém. Bolo to, tá komisia bola pred dvoma týždňami, tak bolo časový prístor, zároveň sa to na asi. Stanovisko je, tak kde sa môže zareagovať, to nie je veľa, to je 10 budov možno to vyšať. Zápisnica z komisie je na internetové stránky mesta. Chce sa prerokovať tieto pripomienky. Teraz posledné na komisii, tam tie varianty A, B, tam sa niektoré veci zmenili. Ale mohlo sa to dať do materiálu, vieš? Do materiálu, ale na internetovej stránke je vlastne z komisie. Vieš, to je nenapravené, takže to bolo materiálne, takže to jasné. Tak čo, ten územný plán? Dajme to, nech sa povieme, ja by som tak navrhoval, že dajme to. Kým sa vedie, že... Oni tu už dneska? Dva týždne. Okolo dneska? No, na nejakú piatú mesec sme ich dohodli. Hej. No, dohodnite sa, či máme vrátiť z testy, ale spravili ten priestor. Prejdime aspoň tie pomienky z tej stavebnej komisie, aby sme to nejakým spôsobom mohli odhlasovať. Neviem, čo potom nás ďalej čaká, hej? To... Uvidíme, však prejdeme, uzavrieme pripomienky, všetky, čo sú, tie varianty. A B, to sa tiež prešlo a to schválenie, alebo prípadne ostatné veci môžeme nechať na tak ďalej. Tak nechám vám rozhodný plán. Takže program ostáva tak, ako je, akurát transformácia technických služieb prichádza kde? Na číslo 1, to sú informácie o činnosti mestského úradu, kontrola plnenia uznesení, bod číslo 2, transformácia technických služieb,
a ostatné body sa posúvajú. Takže hlasujte, pani poslanci, prosím, kto je za toto programy z jednej ruku. Ďakujem, kto je proti, nikto, držal sa, jedný, kto, všetci prítomní poslanci sú za. Jeden sa držal. Všetko ostáva tak, ako je, akorát transformácia technickej služby sa posúva na bod číslo 2. Takže poďme k bodu číslo 1. Ešte som zaujímavý povedať, že pán hlavný kontrolér sa ospravedlnil. Dneska tu nie je. Čo týka informácie o činnosti mestského úradu, nech sa páči pán profesor. Mám to uvedať. Neskúšil sa to. Tá jednotka sa zrušila, nie? Veď povedz si, či mám podať diagnózu, ale... Môžeme to nechať na koniecná interpretovácia. Môžeme to nechať na koniec, aj tak sa to nikde. Bod číslo 2, transformácia klinických. Máte materiál. No nech sa páči, kto má teda k tomu plneniu uznesení. Ja sa chcem spýtať pána primátora, že keď sa príjme nejaké uznesenie, že prečo potom sa nedostane jeho plnenie do praxe. Poviem konkrétne, vyšli sme sa a odhlasovali všetci jednotne, aby boli urobené nejaký balík ciest v tomto meste. Napriek tomu sa tá súťaž rozdelila do troch balíkov. Myslím si, že ten jeden balík bol preto daný, aby sme získali najlepšiu cenu, lebo iná sa vlastne získava ten dodávateľ, keď je to dielo väčšie, tá cena je lepšia, ako keď to dielo je rozkuskované na tri kusy. To je prvá otázka. A druhá, dali sme tam vyslovenie, že má byť elektronická aukcia, dokonca sme to mali aj ústne slúbené tam pred všetkými, od inžiniera načina, napriek tomu tá elektronická aukcia neprebehla. No takto, to čo bolo ako schválené tieto cesty, dá sa povedať, že tam boli nejaká cesta bola, myslím, že schválená už predtým, proste na nejako, sa povedal, skôr teda, priebežne, a ako to chystal, ja sme to vyrazovali, že znači, no príde, on to vysvetlí ste ako dopodrobná, jednoducho, kde bol hotový, akože vypisoval. No a čo sa týka tej elektronickej aukcii, dá sa povedať, že mal jednoducho ako odborná osoba, dá sa povedať, že není to všetko, by som povedal, tá elektronická aukcia ako, ja neviem, najlepšia cesta. Elektronická aukcia, a to sa môžete opýtať ako aj iných starostov, alebo aj iných organizácií, je najvýhodnejšia vtedy, keď sa kúpujú nejaké čistiace prostriedky alebo nejaké materiály, ktoré sú, ja neviem, aké sa dajú skladovať a ja neviem, kto je, tam sa dá, že pri stavebných prácach sa to neosvedčuje. Jednoducho, tam sú problémy, tam sa to pod, by som povedal, pod cenu, pod reálnu cenu, jednoducho potom sú problémy právne, tí, oni nie sú ako schopní, my sme si povedali, že tam dáme nejaké aj sankcie, pokiaľ by odstúpili ako od tej súťaže. Takže jednoducho bolo výhodnejšie spraviť to bez tej elektronické aukcie. Elektronickú aukciu drobné na čistacie prostriedky a ja neviem, na nejaký nábytok a ja neviem čo, ale tieto stavebné práce sa jednoducho neosvedčujú. Sú s tým ozaj problémy. Pár rokov už si bola na elektronická aukcia, že sa... My sme robili elektronickú aukciu, sa nám neosvedčilo. Urobili sme aspoň jednu stavebné práce, aspoň jednu elektronickú. Áno. Na jednu. No, jednu sme osvedčili. A bol taký problém? Myslím, že žiadny. Tam nejaká prostredská firma vyhrala.
tam nebol žiadny. Tak vždy sa vyhodnotí. Problém je, jednoducho nám sa stalo viacejkrát, že nám to podcenili, tak podhodnotili, že to nebolo ani reálne. Potom nastavujte to. Aj teraz v podstate nebola ani elektronická akcia, ten výťaž, čo bol, Alpine, podliezla cenu a to nebola elektronická akcia ešte. To znamená, že keď sa potom ako pritvrdilo, že prečo takú nízku cenu dali, tak nevedeli to zvolniť a 30 dní nás naťahovali, až nakoniec odstúpili. Takže už, a to bola len obalková súťaž, to znamená, že keď bola elektronická akcia, ja neviem, kde by to ešte zišlo dole, kto sa s ním bude potom súdiť? A opýtam sa tak, prečo nebola zábezpeka teraz? Nesmie sa tak podľa zákona. Je to pravda. Druhú súťaž, kde sme mali podobný prípad, ďalšiu sme mali elektronickú na parkovacie miesta na Sibirsku Brehe. Prebíjali sa jedna miestna, dobre známa firma a jedna z prstených. Vyhrala to miestna firma, vyviezla tak cenu, že keď sme ju vyzvali podpísať zmluvu, tak odskočili. Tiež bez zabezpeky. Odkedy sa nebudú dávať zabezpeky? V zákone som sa pýtal slovami. Ako? Je to v zákone dané, pýtal som sa. Lebo v Lani pokiaľ je tak, že boli zabezpeky. Áno, ale dnes som sa dávať. Komolo je zákon. Od 1. júla 2013 zmena zákona o verejnom obstarávaní je možné, že v určitých prípadoch je zabezpeka nepriateľná. Treba to preveriť, než preveriť miesto. Ale na tých prehoch sme mali tú skúsenosť, že ten prvý nám odskočil. Vyhralo. Keď dali zabezpeku, tak by ťažko odskakovať. No, že keď sa nezda dať. A zistili. Ja, že ten zákon, by som povedal, veľmi prísny, tam akékoľvek porušenie, zrušenie súťaža. Dá sa povedať, že som to len na teba. Pán sa ďakujem. Ale to je pán primátor. Vy sme schválili to uznesenie. Prečo ty to nepovedali vtedy? Ale nechajte to schváliť. A všetci poslanci mi boli za to. Zrazu tu vyšla nejaká informácia nová. Tak ja neviem, tak je to všetko vo vývoji. No, ja neviem, ako. To nebolo až to dávno. Čo ne? To tak to dávno nebolo. Vyrajte, že pána primátor, to sme aj tak. Nie, čo, chcete, tak môžete robiť súdy, človek zaplatí, nie, hotovo, ako tak dá sa povedať. Nie, o to len, vtedy sme to uznesenie prijali všetci poslanci, nikto nebude. Ako sa teraz tí poslanci cítia, keď niečo príjmu, čakajú, že to tak bude a bude to úplne ináč? Ináč sa opýtam, máte pochybnosti o regulárnosti? Nie, ale strážime financie tohto mesta, na to sme tu a... Teraz na čo hlasujeme? Cena, počuť, páni poslanci, ak správite jednu súťaž alebo jeden projekt, tak potom sa môžeme o tých veciach baviť. Jednoducho je to nevýhodné, naťahujeme sa ako peniaze, dá sa povedať. Ja som teda to vedel, ja nemôžem práveť, že robme trápšie, keď ja chcem dať peniaze spraviť čo najviac, takisto, ja chcem mať čo najlepší výsledok, aby sme spravili za tie peniaze. Elektronická akcia, tie stavebné práce, jednoducho sa nám neusvedčili. Pán poslanec. Ja mám povedať, že existujú mestá, ktoré to robia dlhodobo aj na stavebné práce. Možno by nebolo zle, keď teda nás je to nevýhodné sa s nimi poradiť a baviť sa o číslach. Možno, že nám povedia ako na to a ako je to možno, že nám dokážu ušetriť. Veď nikto nespochybňuje, ale túto formu súťaže, ktorá sa robí, veď určite sa nám bude podľa zákona, čo nie, ale čísla v niektorých mestách hovoria záležitú stáciu. Čiže ak teda nevieme ako na to, veď nie každý teda musí vedieť všetko, alebo nie každý musí všetko skúsenosti, prečo tieto mesta neosloviť, čo by nám darovalo, že poslancov môžeme skúsiť a skúsme takto súčiť spraviť. My tie skúsenosti máme, my to vieme z vlastnej skúsenosti. Ja neviem, že poznáme sa nejaké... Ísť do cudzieho, aby my klamali. Tak. My máme vlastnú skúsenosť. Len oni jednoducho majú na stránke zrejme aj konkrétne čísla, ktoré dokázali ušetriť, už na stavebných prácach. Ale na čistie si prosím, že vám hovoríte. Pravý poslanec, je tam výsledok súťaže, dáme tomu, už tam nie je napísaný výsledok, ako to všetko preverujú, aké mali problémy a aké kufrikové tieto chodia firmy, ktoré nemajú ani mechanizmy a potom to predávajú ako po cenu. A to je problém s cenou, o kvalite nerozprávam, vyčerpa peniaze, odíde a súte sa. To veľmi často akože býva, my tie firmy aj
poznámy, kto sa tam hlasia, táto firma v podstate Altine jednoducho odstúpila. Čo to robila za tú cenu, čo má? Jednoducho odstúpila. Nevedela zvolniť tú nízku cenu. Tak tá úspora, aby sme si boli, aby sme si rozumeli. My keď sme prvú elektronickú aukciu robili, robila nám to profesionálna firma z Košíc. Odmena bola stanovená z ušetrených prostriedkov. Firma povedala, my oproti tomu, oproti najnižšej cene z ušetrených prostriedkov, my si vezmeme 30%, vaša bude úspora 70%. Veľmi lákavo to vyzeralo. Takže keď tie firmy dajú prvú ponuku, oni ju dajú schválne vysoko, lebo nie idú na to raz, aby mali z čoho ešte vykázať. A tam je práve tá zrada, alebo to relatívne... Počkaj, ale pán poslanec povedal, že zverejme úspory. Počúvaj, tak tú úsporu z čoho? To je, keď je leták, zvýhodnená cena o tom úsporite. Čiže tá úspora je veľmi relatívny pojem. My sme mali nejakú cenníkovú cenu, oproti tomu sa vyšlo súťažu o 20%. Hej. Tu môžeme povedať, ozaj úspora je oproti cenníkovej cene. Iba takáto úspora sa dá kvalifikovanie potom zhodnotiť. Že v tom inom meste, ak je cenníková cena, úspora bola to. Ale nie je podľa ponúk elektronické akcie, pozor. Čiže ak by sme prijali znova nejaké uznesenie, tak si sa nerozhodli. Myslím teraz v tomto konkrétnom prípade, že keď sme znova povedali, že tá súťaž by sa robila elektronicky, napriek tomu, že si to povieme, uznesieme, zahlasujeme, znova sa nestratí. Ale to vidíte elektronicky, sú tu všetko elektronicky za sebou. Elektronická aukcia. Potom je elektronická aukcia, ale elektronicky sa rozhodujú. Prihlásili ste sa? Poprosil by som, ak chce pána Čincák vyjadrať, kde som sa prihlásil slovo. Lebo tu vykrikujú od veci a potom to nemá zmysel znať. Aj ja sa to vyhlášam. Tak čo, ja som skončil, ja som to vedal, že... Ja budeme vedieť názor, len toto je zbytočné. Na budúce treba rovno povedať, či nedá sa to. Nebudeme to takto robiť, aby sme zbytočne neprijímali nejaké uznesenia, ktoré my očakávame, že tak prebehnú a neprebehnú. Volám, on nám to slúbil. Ďalšia elektronická akcia bola na kino, na digitalizáciu kina. Fantastická úspora, úvodzovka, to hovorím. Bola elektronická akcia. Tá stala viac ako tá úspora, ktorá bola proti rozpočtu. Takže preto sme taký, by som povedal, opatrný. Ale keď sme toto uznesenie prijímali, tak ste nám všetci sedeli a nepovedali ste nám. Ale my sme povedali, že nie je výhodná téma. Ale pýtali sme sa inžiniera Našina, či bude robiť, povedal, že bude. Prečo ty mi to povedal? Pán Žerášin sa povedal. Ja som povedal, že elektronicky to bude robiť. Elektronicky som to zrobil, ale je hlúbosť robiť niečo. Skutočne mám už tie skúsenosti, robím to od samého začiatku zákona o verejnom obstarávaní a ozaj robili sme i také a v dobe, keď sa dodávateľia skutočne bijú o robotu, v dobe, keď na každú zákazku predkladá 17 ponúk, hej, znamená, že enormný záujem o tie zákazky, každý uchádzač, ktorý má vážny záujem o zákazku za takú cenu, aby ju vedel zrobiť, za tú cenu a mal primeraný zisk. Ja z tých elektronických aukcií, keby bola možná zabezpeka dávať, tak človek môže zabezpečovať si toho zabezpekov. Len tuto, pri týchto nízkych hodnotách, zabezpeku nie je možné dávať. Ja som sa opalil, keď sme robili na sídlisku Brehy chodníky a cesty, kde nám firma zviezla tak dobre, že jednoducho potom sa nedokázala zrealizovať a stela dodatky, a sú s tým problémy v rámci realizácie. A ja som za to, aby sa robilo tak, aby to bolo kvalitné a jednoducho nechcem, aby som sa ja s niekým naťahoval, že či ma dá to alebo to. Každý seriózny uchádzač na prvý raz dať takú ponuku, lebo keď má možnosť znižovať cenu, tak samozrejme ide o prsu a čaká, kedy zastane. Takže elektronická aukcia sa robilo elektronicky, aukcia sa nerobila, to som nepovedal,
Hej, že budem robiť, pretože som povedal elektronický zákon. Ja by som poprosil pána načelníka poradne čítať uznesenie, lebo ja vám môžem prečítať na hlas, kde sme schválili pán načelník, že formou elektronické aukcie, preto si vy nerobte svoje veci, prosím vás. Tu máte jasne napísané uznesenie, ktoré nebolo spomínané. Máš také uznesenie, ja som to zvrdol tak. Ja mám také uznesenie? Pre mňa, ale pre mňa. A som porušil zákon, tak môžem dať znova na mňa presne. Dobre, chcem sa spýtať, teraz tie cesty, ako to je? Súťaž bola vyhodnotená, alebo nebola vyhodnotená, alebo čo sa deje ďalej? Budeme rozprávať, dobro, rozprávať. Pýtame sa. Pýtam sa teraz, pán primátor, ako to funguje. Súťaž bola ukončená a vyhodnotená? Súťaž bola ukončená, v podstate ten Alpine odstúpili a druhý poradí je stavený pôr. A ide sa to robiť? Ide. Je to normálne súľad, je to zákonom, ktorým ostávaním paragraf 45, odstavec 6, ak si to preštuduješ, zistíš, aký je postup. Pán primátor, ideme domov, alebo čo? Tak mám tu stále rozpráva, my sme tu prišli rozprávať, ale bola máš bola to pre dobre, tak pýtaj pán vedúci nejaké slovo. Ako... Ja tu dvíham ruku a nedostanem slova. Pán sa nechci páči. Keď sa spýtať, si povedal, že je tam určitá hranica, pri ktorej sa môže zabezpeka dávať. Aká je tá hranica finančná? Teraz si to povedal. Nad 200 tisíc. Nad 200 tisíc eur? 215. A dávala sa aj minúčne. Čiže keby sme boli urobili celý balík, neboli sme v tej sume? Boli. Boli, čo? Jasne. Sa dalo aj takto. Prečo sa to? No dobre, len mali by sme istotu, že by sme neboli prišli o to, respektíve keby nám aj tak toho skočil, nebolo by nás to ako myslí. Môžeme robiť aj jednu súťaž na všetky, to je akože není dobré. Ale veď keď sme to aj dali do jedného balíka, že sme chceli jednu súťaž na všetky, aby sa vybral čím najlepší, teda aby to vyšlo tým najlastnejší, tak? Tak, ak si dobre spomínate, kritizovali ste na slavení za ulice Milinskú, Zlatkovičovú a Slnečnú, že sme to mali v jednej súťaži a ty, pán poslanec, si povedal, prečo to nerozdelíme, veď môžu viacerí uchádzači. A to riziko práve, že keď to je takto, že boli tri súťaže, to riziko je menšie, pretože nám postúpil iba v jednej súťaži a iba tá jedna súťaž sa predraží teraz o 10 tisíc na tom druhého. A ostatní ostali tí prví. Teraz rozprávať, ako keby si ani na finančnú komisiu nechodil. Schválne sme to rozprávali, že dajme to do jedného balíka, bude lepšia cena, keď si tam sedel. Nie, je to väčšie riziko. Lebo raz už zase ináč rozprávať. Ja som nikdy nepovedal, že to je jedno balíka. To mi ináč nekladol. Veď sme to dali aj do jedného balíka do rozpočtu, veď si tam bol. Pozri sa, v rozpočte je to všetko v jednom balíku. Dobre, celková suma je 250 tisíc. Vyhral by prvý 250 tisíc. Podniesol cenu, odskočí nám, druhý by už bol možno 200 tisíc. Ale za 3 milány mali by sme tu zabezpeku. Zabezpeka je na tomáčku. Bola by zabezpeka. Zbytočne sa tu nehádajme, chceme dobre tomuto mestu. Takže len hľadáme možnosti, ako ušetriť. Ako získať čím za menej peniazy urobiť viac. Tak nás, fakt, ja nevidím, prečo ste na nás nanúsení, keď sa snažíme nájsť nejakú najschodnejšiu cestu, aby to pre to mesto bolo najvýhodnejšie. Hľadáme najschodnejšiu cestu. No dobre. Dobre. Pokračujeme. Ja sa ešte posledný raz tomu vyjadrím. Takže máme cenu 252 tisíc, schválili sme, že to bude robené elektronickou aukciou a schválili sme, že to bude jedno balíkové. Mohla tam byť kľudne zabezpeka, mohlo to byť ošetrené. Všetci poslanci to schválili a spravili ste si aj tak svoje. A teraz tomu nerozumiem, tak potrebujete nás vôbec vy, alebo na čo my potom? To je taká otázka. Som povedal prečo, ako je. No, ja sa potom cítim, že tu som zbytočný. Lebo aj tak tu schválime niečo, čo chceme, alebo to pre mesto spraví. Sú to naši voliči, ktorí nám tiež nejaké veci diktujú a žiadajú nás. A tak si ten úrad spravil. A budem tu vraviť nejaké veci, že prečo to spravil. A nakoniec s ním vyťahneme všetky veci, ktoré môžu byť spravené podľa nás. Tak k tomu to už fakt nerozumiem. A potom sa dostávame k takému veci, že
Spíšujete, roka sa akože chystá, nič sa nerobí, starý sa chystá a všetky akcie idú na konci roka. Hej, prečo? Kedy ste zriedili roku za tento cestu? Kedy ste to spravili? A kedy nám bol predložený rozpočet ku týmto cestám? Kedy sme tomu dostali? Ja neviem, akože pracovníci, my sme si to mali zrobiť ten rozpočet, pracovníci tu sedia len od augusta do septembra, októbra. Alebo minulý rok, tie cesty sú na veľa vecí, má pán vedúci projekty už nachystané, ktoré netreba, sú zaplatené a tie, ktoré sa majú robiť, tak tam nemá projekty, ani kalkulácie, nič. A potom sa každý rok dostávame do takého sporu, že riešime, prečo akorát na mestove sa robí všetko na konci roka. Aké to je zákonitosť. Aj potom je to tak, že naša chyba. Hej, že my sme to neskoro spali. Ja by som si vedel, kedy bolo všetko schválené. No tak, to záverečne, že to tak trošku ako súvisí, že tam vlastne na rezerva sa kvále teraz mohla rozbiť. Hej, takže preto to šlo až teraz. Ale ja viem, že... Kultúrny dom aj tým máme vyššie rokoslovenie. To dopredu nevieme, koľko máme peniazy. Veď finančná komisia... To kultúrny dom bolo celý minulý rozpálený, plus išiel do rozpočtu 1. januára tohto roku. Takže pozor, nie. Stretnutie schváľovali až pred 2 mesiacmi. Dobre. Pane, čo to rozpráva? Samozrejme. Celý minulý rok, pani inžinier. Prvý rok sa neschvaľovalo nič, pretože prvý rok sa písali iba samé oznámenia a to ste sa nemohli zmieriť. Pani inžinier, pani inžinier, momenti, zdieľam slovo, pani vedúce finančného. Rekonštrukcia strechy na kultúrny dom bola schválená v decembri v roku 2011 na rozpočet v roku 2012. Tak. 19. decembra 2011. Počujete. Nie je ráči, ja neviem, to prehovať o nevský. Ale ja teraz o inom som povedal. Tam bol problém jednoducho technologický. Chodíme spolu, rokovali sme na Slovenskej technickej univerzite, ako to vyriešiť, či to je dobre, či to je zlé. Jednoducho odborníci nám potom povedali, ako to máme spraviť. Nerobíme to podľa toho projektu, robilo sa to od toho. Jednoducho, ináč by som povedal. To, čo sa spravilo na výstavbe od roku 2006, je to jeden závod by nespravil. Toľko projektov z Európskej únie, prípravu, súťaže, jednoducho s dodávateľmi rokovali monitorovacie správy a teda tam je toľko roboty, takže si nemyslíte zase, aj keď ja verím, že teda toho času bolo akože dosť, mohol sa ako aj prv, samozrejme, ale chcem len toľko povedať, že roboty je vyššie hlavy až. Takže ak aj tá strecha v podstate stála, tak stála nie kvôli tomu, že by nerobil, že by nechcel robiť, jednoducho bolo stále čosi a kým sa to vyriešilo, je to dneska. Myslím si, neviem, o čo vám ide, čo týka tej strechy, či malo to byť niekedy v januári spustené, alebo kedy, ja si myslím, že najlepšie počasie je na jeseň, najstabilnejšie, pretože odkryť strechu je obrovské riziko. Mohli sme to robiť prvú. Kedy sú trivalové zážitky? V maji, v júni? Ja neviem, aké počasie bude teraz, ako zakáľa na to, že žiči, dodávateľ staví tam a 21 dní na to, keď sa nám tá voda nedostane, tak sa vyhráva. Takže či je to v júni, alebo je to teraz, to nás akože nezabije, len aby sa škoda nerobila. Ďalší prosím, pán poslanec Černý. Som sa chcel opýtať, hlavný problém pri tej rekonštrukcii strechy bol v čom? Ničo. Že nebola od... Starú komisiu, ale ja sa tu bavím o tom, že nebola ukotvený strešný pláž, zle pravím. Aj? Lebo aspoň čo som si všimol, pri zadaní do súťaže, tam z odboru výstavby vyšlo, že nedoporučujú kotvy pláž. Hlavná chyba bola, že nebol ukotvený v starom projekte a v tomto novom sa nedoporučujú ukotvovať pláž. Neviem, či som to zle čítal. Pán poslanec, vy neviete schváliť územný plán. Vy
Nie, ja tomu nerozumiem, ale jednu chybu, ktorá tam bola vyčítaná, tam sa až doporučuje. Projekt bol tak skrajený, že sa na istúcu strechu dávala nová teplomobizolačná vrstva, plný povlak. Je tam hĺbko zabudovaná, jednoducho nakoniec sa dohodlo u tvojim odberníkom, lebo ak na vysokej škole nie sú odberníci, tak potom ja neviem zaujímavé koho si z nejakého Monaka. Ten nám povedal, že lepšie ako to spraviť. Takže jednoducho my sme ozaj s odberníkom rokovali, akou cestou to spraviť. Takže ten projekt bol zmenený. Myslím si, že a dúfam, že bude dobrý. Robíme tak a tak, akože dávame celú strechu dole, dávame novú vrstvu. A s tým sú spojené ďalšie súvislosti, kde teda inžinier Náčin musí v podstate rokovať s dodávateľom, s rozpočtami a tak ďalej. Takže není to jednoduché. Nachystal to, spravil to, rozbehlo sa to. Keď sa rozbehne, zrazu je kritika. Pán poslanec. Pán primátor. Ďakujem za slovo. Ja chcem povedať, že vďaka projektom, ktoré spravilo mesto a niektorým činiteľom z SNS sa oteplili, je to tak, sa oteplili všetky základné školy v meste, aj škôlky materské a takisto sa urobilo aj krásne nábrežie s amfiteátrom, ktoré nám zavidí celý svet. Slovensku určite. A chcem povedať ešte jedno, že ja si na ten prvý rok pamätám, keď sme tu prišli, rozoberali sa také veci, že kto kde pôjde do komisii, potom sa rozoberalo to, primátorov plat, to, a ďalej sa ešte rozoberalo trestné oznámenie na sídlisko Stred, že tam bolo nejaké navýšenie, neviem koľko miliónov. Viem, že ten prvý rok sa nepohlo nič. A ja chcem povedať jedno, že som rád, že ste pochopili všetci, že toto mesto potrebuje v prvom rade opravné komunikácie. Opravili sa tu dve ulice a urobil sa jeden krásny chodník, vďaka všetkým vám. A k tým firmám ešte poviem toľko, že ja poznám mesto, ktoré má dosť financí a majú len preto, že ten kolobek peňazí točí vo svojom meste. To znamená, že neprídu k nám robiť iné firmy a zobrať peniaze, ale tie peniaze, ktoré mesto investuje, zostávajú v našich ľuďoch, ktorí v tom meste aj miniajú. Tak to bolo kedysi založované. Ďakujem. Treba za tlieskať. Pán poslanec, poďme. Poďme, toto bolo asi ukončené. Ja by som navrhoval k správe, k tej druhej správe, vykonania kontroly technické služby mesta na mesto. Ja tu mám poznačené tri otázky. Chcel by som sa pýtať, čo je, že to hlavný kontrolór nie je, ale z tej správy mi vyšli tri problémy. Jeden problém je podiel tržieb k výrobným nákladom za rok 2012. Čiže otázka by znela, vlastne ako sa príspevková organizácia technické služby na mesto postaví v priebehu tohto roku k tomu percentu, aby nedošlo k prekročeniu, aby sme nemuseli na transformáciu. Druhá otázka, či plánuje urobiť nejaké prevádzky, nejaké zmeny, aby tie prevádzky náklady boli nižšie. Tretia otázka, či sa tvorí dostatočná rezerva na zatvorenie skladky. A tieto tri otázky mám spoločne, ktoré som ako vydedukoval, že to môže byť niekde problém. Tak tieto musím sa povedať. Ja by som to odzadu povedal, tie tretie otázky, robí sa dostatočná rezerva, čo sa týka toho percenta príspevku a v podstate podnikania, dá sa povedať, že sa jednoducho už tým, že máme odpadové hospodárstvo, máme skládku, tak jednoducho je to problém a ten pomer sa v podstate každoročne ťažko podržiava. Ako je tie správy napísané, dá sa povedať, že sme to vyrovnali alebo vylepšili ten pomer z toho dôvodu, že sa robili nejaké rekonštrukčné práce na mestskom rade, takže ten zvýšený tým príspevku, dá sa povedať, ten pomer podnikania a príspevku sa vždy akože vylepšil. Preto aj auditorky poslali ten list aj pri svojej kontrolnej činnosti navrhujú tú transformáciu, preto z toho vyšlo, že my v podstate, keď máme stále viacej toho podnikania ako 50%, tak sme boli zo zákona, z
spraviť tú transformáciu a robiť to, aby tá prispôsobenia neostala. Nie som o tom nejaký odborník, máme tu ako lepšie odborníkov ako som ja. Ja otváram diskusiu k tomuto bodu, takže môžu sa vyjadriť. A keďže tá otázka bola zniženie tých nákladov, tak dá sa povedať, že tou transformáciou by sa tie náklady znižili. Čo ešte dotazí? Je tu aj záver tej správy, kde bolo zistenie porušenie zákona. Môžu sa vyjadriť pán primátor týmto zákonom, že čo s tým ideme robiť? Tak ja to prečítam, hej. Kontrolou bolo zistené, že došlo k porušeniu viacerých zákonov, a to zákon číslo 369/1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení, paragraf 11, odstavec 4, VZN číslo 1/2010 o zásadách hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta, hlavne paragraf 22, ktorý hovorí, že kapitálové výdavky vždy schvaľuje mestské zastupiteľstvo. VZN číslo 8 z roku 96 o zásadách hospodárenia nakladania s majetkom mesta, paragraf 3, bod 6, ktorý hovorí, že nakladanie s majetkovými právami mesta nad hodnotu 3000 eur podlieha predchádzajúcemu schváleniu mestského zastupiteľstva. Zákon číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, 14, odstavec 1. Porušenie finančnej disciplíny podľa zákona číslo 523 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy v zmysle paragrafu 31, odstavec 1. Ja viem, čo ste čítali. Napríklad sa opýtam tak, naposledy nás pán prednostal upozornil, keď chceli na základnej škole rekonštruovať za 7000 eur záchody, hej. Potrebovali ste na to súhlas mestského zastupiteľstva. Tu ste nepotrebovali nič, čo je zaujímavé. Aj. Môžeme vedieť prečo? Keď sa spraví kontrola, z kontroly sa spraví správa. Už ju druhýkrát prečítajte. Dobre, môžete aj na budúce. V správe sa dáva stanovisko toho, kto koho kontrolujete. Ten príjme určité opatrenie. To tu už nie je. Hej, lebo kontrolor dal iba to A, ale celá kontrola má nejaký postup a nejakú formu aj. To nie je, že ten tu povie A a protistrana nepovie nič. Na technických službách áno, dali svoje pripomienky, stanovisko k správe a prijali opatrenia na to, aby sa nedostatky odstránili a v budúcnosti neopakovali. Tak treba každú kontrolu brať takto komplexne a nie tu furt pýtať jednu správu a 4 body, ktoré tu kontrolér napísal a zneužíva to, by som povedal. Tak celú tú správu s láskou potom už pozrite. Ja keby som toto urobil vo firme, tak tam už nie som. Je to hodinová výpoveď, to si povedzme na rovinu, lebo toto nie je, že sa, ja neviem, zdržal na káve, alebo že neprišiel do práce, hej. Toto sú trošku už, by som povedal, iné fazulky, aj vrčí oriešky. Alebo sa spýtam takto. Ideme brať na ľahkú váhu, že tento zákon je Slovenskej republiky? Nejdeme. No tak? Do súľadu zákonom? Ako to chcete do súľadu zákonom? A teraz, čo si tam spala, tých 5000 eur? Čo sa tam bolo? Akých 5000 eur? Nič konkrétne? Nič sa nedieje, hej. A čítali ste tú správu? Nič sa nedieje, to už. Pravia, že sa nič nedieje, tak aj vybravíte. Ja neviem, napríklad ja tu vidím len také výňatky, o ktorých som ani nemal ani šanu, že je to 8400 eur ozdoby, hej. Potom je tu ďalšia suma oprava strechy variály 13000 eur. Ja neviem, je tu nejaká kúpno-predajná zmluva 5200 eur, to my si idem robiť kúpno-predajnú zmluvu s fyzickými osobami. Môžeme sa k tomu vyjadriť, alebo chcete vám tu zadiť nejaké stanovisko? O traktor som ani nespomínal. Ja na tie traktor čakám, to asi to je len problém, že sa kúpi výhodne traktor a teraz je problém. Tá
tak čo, ideme vám dať potom tú výsledok tej kontroly, či čo ideme ako? Tam to hovorí, tam je to hovoriace ako, čiže na každú vec jednoducho ten subjekt kontrolovali zodpovedá. Bolo tu povedané minule, že hotovosti nad 5000 vrch jednoducho sa prerušil zákon. Sa to vysvetlilo, že ten zákon prerušený nebol. Keď som pýtom traktor, áno? Prečo? No preto, lebo to bolo svojho zákona. Že sa kúpil traktor do nás rovne? Že sa skladba hotovosti. Skladba hotovosti cez 5000 vrch. To bolo tiež minule povedané. Už sa nepovie, už sa nepovie, že to nebolo tak. Tak ale treba povedať k tomu právom tomu, že v dobe kontroly to tak nebolo, lebo objednávka bolo všetko. Martina, keď sme tam neboli, keby bola, tak nám je prilepíš na čo. Zase si povedzme pravdu. Dobre, to je už za nami, k tomu sa nedostaneme. Ale nepresťam, že ťa je niečo, čo by bolo, lebo ja som na tej kontrole bol. A keby bola, tak nám to ukážeš. Mám správu aj z cesty. Keď sa bolo v Nemecku, bolo sa vtedy, môžem to podložiť. Veď ja sa mám tie... On neprišiel letadlo. Ďalšie presne. Dobre, toto sa dalo umrať. Tým 15 000 eur, čo boli na tie strechy. Je to schválené. Poďme, ide sa k tomu vyjadrovať ty, aby sme vedeli, či... Môžem sa. Tak môžeme sa k tomu obrátiť na teba, hej? Tých 15 000 eur, čo tam bolo na opravu strech, rekonštrukcia strech, za tie 15 000 bolo ten materiál. Ten materiál tam je v celej sume, hej, čo bolo kupované strech, čo bolo kupované drevo. Ja som mal schválené rozpočte na údržbu technických služieb 40 000 eur. Vyčerpali sme aj 13 000, lebo sme si kupovali vo vlastnej režii materiál, na všetko je súťaž zrobená. A vo vlastnej režii moji chlapi sa vyťažovali a popravili sme si sami svoje pomoci, kde si dopravili. Popravili sme aj fasady na úrovni. Môžem ťa zastaviť? Áno. Zastavím ťa preto, lebo naposledy som to zopakujem to ešte raz. Môžem to spraviť, nie? Pán prednosta nás upozornil, keď chcel pán riaditeľ na základnej škole z ušetrených 7 000 eur zrekonštruovať záchody, jeho peniaze a musíme to schváliť. Preto je pekné, že ty máš na rekonštrukciu peniaze. Nechám na dokončiť. A ja si myslím, že ty tiež by si nás mal informovať, čo chceš konkrétne rekonštruovať a čo je potrebné, ako nejaké havarijné stavy. Ty si myslím, že nám sa páči. A neviem, kurák, neviem, odkiaľ to berieš takéto informácie, ale nejaká časť ľudia tam. Pokiaľ viem o tých zákonoch, sa debatovalo nie z pohľadu schválenia rekonstrukcie, ale z pohľadu úplne iného, kde sme navrhovali, že v prvom rade by bolo vhodnejšie tieto peniaze použiť na uteplenie fasády a potom postupne robiť tieto rekonstrukcie. My sme vtedy aj zdokumentovali dokumentáciou, toto dokumentáciou, tá je, aj máte ju, že tie záchody absolútne nepotrebovali momentálnu rekonstrukciu, že jednoducho tá fasáda viac žiadala finančné prostriedky a to bolo prerokované, nakoľko sa povedalo nie, bude sa robiť záchody, tak sa robili záchody, ale nebol to predmet toho, že sa niekomu niečo odsúhlasoval. Bolo to týmto spôsobom nanesené na zástupy. Môžete sa ich pozrieť, ja neviem, pamätáte si všetci, ako tie budovy vyzerali, pán Čierny tam boli tam asi jednotný dolúka, kúrilo sa do boba. Ja som riešil havarijný stav, keď som tam prišiel, riešil som strechy, lebo tie strechy by nám na tú záchvíľku bolo spadlo všetko na havarii. Pán Čierny, nie je tak? Ja viem, nie, ako 20 rokov som tam bol. Cencúre podľa, kúrilo sa a cencúre podľa. Odstavili sme zime posýpať. Zamrznutí, ráno sme ho vyberali zamrznutí a chodilo sa do Brna. To nebolo, že som si to spáncali cecovi. Ja by som, aby sme sa už o týchto faktorách my máme rozpísané nebavili. Ešte vysvetlím aj ostatné, ja môžem pán poslanec. Ešte vysvetlím aj ostatné, aby sme prešli napriamo. Nie, že si takto bude vysvetliť, to nie, že si tak. Ja som nechcel povedať, ja viem, počkaj. Nie, to je práve, že to chcel. Ja som dostal slovo. Si povedal ty. Dostal slovo, ale
nedostal som slovo ja. My sme aj ten, čo tam je tá, na tú fyzickú osobu, je to zošrok 73. rok, tak isto posýpať. A ja tu niekedy pustila povoz, keby ma neboli zaradovali cestári, tak my nemám čím sýpať povoz. Tak ja som zošrok zohnal, dobre vie, celé auto, aby som mohol vybrať z toho a dať do toho, keď je havarijný stav. A pri tom sa nám podarilo ešte zohnať lepšie auto, ako mám. Čiže ja, keď sa mi niečo stane v noci, ja môžem nezapoviť a robíme ďalej. Ja som nekúpoval nové auto, ja som sa pri každej kúpe snažil kúpiť to najlacnejšie auto, aby sme ho využívali. A vraj, ten posýpak stojí pri jazdy 3 mesiace do roku, čiže nechcel som investoval do toho, čo musí prieť. Čiže to je len také na zaratovanie. Tieto strechy to bol havarijný stav. Ďalšia vec, čo tam boli tie svetlokrátne veci, tak to je zase, je to celý balík, čo tam bol. Bolo to osvetlenie do mesta, bolo to na strom, bolo to na ďalšiu výzdu. Zas tam boli 200 eur, 300 eur a takéto položky. Kedy si sa dávali svetla, boli tu žiarovky, žralo to do dola, každý rok sa kúpovali žiarovky, okolo 2000 žiarovek sa kúpovalo. Boli obrovské náklady, žralo to kopec elektrík, údržba každý druhý deň, lebo sa stačí, že zafúkal vietor, rozbil žiarov, prestalo svietiť všetko. Potom bolo treba vymieňať plošina, náklady, vstúpať im normálne. Ďalšie vec môžem povedať. V roku 2001 bola na údržbu a opravu vozidel minulých 27 tisíc eur zážitek. Tento rok, v roku 2013, sme na údržbu vozidel minulých 9 tisíc. A to sme minuli len kvôli toho, lebo musíme robiť na plošiny a na barie revizii. Ináč, keby sme toto nemuseli robiť, tak ešte tie peniaze sú úplne iné, lebo si vieme servis robiť celý sami. Takže tak asi. Pánu sa nejakúle, nemáte výnos, tak som výborné, že ma poslane sa nám práve. Takže tu sa páči. Ja by som len kvôli tomu, že ja si nemyslím, že niekto z nás by niečo tvrdil, že riaditeľ technických služieb nie je oprávnenie nejakou zlou prácou niečo navyše v rozpočet technických služieb. Nie šlo o to, si myslím, že aj kontrolórovi len šlo o to, že či my ako poslanci máme možnosť nad 3000 eur alebo nad nejakú sumu právo rozhodovať, aj keď je to príspevková organizácia, alebo máte tú informáciu, len o to tu ide. To nikto nevie, že dobre sa urobilo, to každý vie, dobre, že tá streka, všetko, len či sme o tom mali vedieť, alebo nie, len toto potrebujeme. Je to také smiešné, lebo... Len toto, aby sme vedeli, no, je to smiešné, keď sa poslanec v meste dozvie od občanov, že sa niečo robí a my o tom nevieme. Nie je to smiešné? No ja sa... Po noci sa potrebujeme auto. Nemôže si nič kúpiť, pretože mu neslali byť, dá to bude čo dať. On má v rozpočte peniaze, má 30 tisíc, my ho dali peniaze, len či sme mali o tom vedieť. Na 3000 eur v tom prípade ide o kapitálový výkon. Oprava strechy je bežná oprava. Keď je operával strechu, že ho napíšal, to je kapitálový výkon, ktorý máte pravdu. Ale ani jeden z tých ideov, ktorý bol spomenaný, nie je kapitálový. Sýdne po toho uvozovka žena výra. Ale to, čo som zvládať, to nie sú kapitálové výkon. To je odpoveď, to som potreboval počuť. Čiže my ako poslanci nemáme možnosť ovplyvniť to, čo sa z tých peniazí nám prešlo. Bežný výdaj. No toto by stačilo a mohli sme ísť ďalej. Poďme ďalej. Pane, je to možné rozhodovať o tom? Nie, to je možné, áno. Keď sa rozhodovať, je momentálny stav, nie. Takže bod číslo 2, transformácia technických služieb.